A ja si sem zase zavolám, poďte chlapi ku mne, Mário, Filip a René. Máme tu dvoch gajdošov. Už som vravela, že René získal zlaté pásmo v súťaži detského hudobného folkloru Vidiečanova Habovka, ale tuto Filip je laureátom tejto súťaže. A... Áno. Obidvaja hrajú na gajdách, ale ja sa v tom tiež úplne nevyznám. Všetci si myslíme, že sú to v podstate rovnaké nástroje, ale tu na Mario nám vysvetlí, že v čom je rozdiel. Každý má totiž to úplne iné tie gajdy, hej? Tak nám povedz, čo sú to za gajdy a aký je tam rozdiel? Tak základný rozdiel je v tom, že na oravské gajdy sú dvojhlasné, čiže to znamená, že v gajdici, na ktorej hrá, majú jeden pískor, ktorý vydáva tón a v huku majú druhý pískor. Sú také basovejšie, čiže majú taký hrubší tón. My, čo používame na Nitre, alebo teda aj na Podpolaní a všade inde v podstate, tak sú trojhlasné gajdy, že tuto v gajdici už sú dva hlasy. Alebo potom v Nitre sa používali aj štvorhlasné, kde v gajdici boli tri hlasy. A môžeme si ukázať teraz ten rozdiel, že ako znejú, že fukneš ty a fukneš ty? Filip nám trošku... Že či to je aj počuť pre nás obyčajných smrteľníkov? A ešte skúsime tie druhé teda. Silné plúca. Dúchaj, dúchaj. Ďakujeme. Tak teraz poprosím Filipa, ty si nám ešte nezahral, tak zahraj nám nejaké melódie, budeš hrať z okolia, ja si to prečítam, Veľkého Zálužia. Tak nech sa páči, laureát súťaže Vidiečanova Habovka. Thank you.
A ja si sem zase zavolám, poďte chlapi ku mne, Mário, Filip a René. Máme tu dvoch gajdošov. Už som vravela, že René získal zlaté pásmo v súťaži detského hudobného folkloru Vidiečanova Habovka, ale tuto Filip je laureátom tejto súťaže. A... Áno. Obi dvaja hrajú na gajdách, ale ja sa v tom tiež úplne nevyznám. Všetci si myslíme, že sú to v podstate rovnaké nástroje, ale tu na Mario nám vysvetlí, že v čom je rozdiel. Každý má totiž to úplne iné tie gajdy, hej? Tak nám povedz, čo sú to za gajdy a aký je tam rozdiel? Tak základný rozdiel je v tom, že na oravské gajdy sú dvojhlasné, čiže to znamená, že v gajdici, na ktorej hrá, majú jeden pískor, ktorý vydáva tón a v huku majú druhý pískor. Sú také basovejšie, čiže majú taký hrubší tón. My, čo používame na Nitre, alebo teda aj na Podpolaní a všade inde v podstate, tak sú trojhlasné gajdy, že tuto v gajdici už sú dva hlasy. Alebo potom v Nitre sa používali aj štvorhlasné, kde v gajdici boli tri hlasy. A môžeme si ukázať teraz ten rozdiel, že ako znejú, že fukneš ty a fukneš ty? Filip nám trošku... Že či to je aj počuť pre nás obyčajných smrteľníkov? A ešte skúsime tie druhé teda. Silné plúca. Dúchaj, dúchaj. Ďakujeme. Tak teraz poprosím Filipa, ty si nám ešte nezahral, tak zahraj nám nejaké melódie, budeš hrať z okolia, ja si to prečítam, Veľkého Zálužia. Tak nech sa páči, laureát súťaže Vidiečanova Habovka.